Mesto Martin ako centrum národnej kultúry Slovákov má v správe aj národný cintorín, na ktorom sú uložené pozostatky mnohých významných dejateľov a osobností. Vzhľadom na to, že národný cintorín je národná kultúrna pamiatka, ošetrovanie a údržba nemôže byť vykonávané štandardne a teda musia byť dodržiavané presné postupy, ktoré sú v súlade so všetkými právnymi predpismi. Na národný cintorín napríklad nie je možný prístup s ťažkou technikou. Z tohto dôvodu je nevyhnutné napríklad pri orezoch používať horolezeckú techniku a podobne. Keďže sa jedná o národnú kultúrnu pamiatku, údržba cintorína si vyžaduje značné financie. Mesto Martin každoročne vyčleňuje vo svojom rozpočte finančné prostriedky aj na obnovu národného cintorína. Na základe zákona, ktorý stanovuje národný cintorín v Martine ako národnú kultúrnu pamiatku, ministerstvo kultúry takisto vyčleňuje vo svojom rozpočte približne rovnakú časť ako mesto Martin na jeho údržbu a ošetrovanie. V minulom roku mesto Martin vyčlenilo na túto položku 37 000 eur a ministerstvo kultúry prispelo vo výške 35 000 eur. Na národnom cintoríne sa nachádza množstvo zelene. V prevažnej väčšine ide o staršie stromy, ktoré je neustále potrebné ošetrovať, aby v nepriaznivom počasí nedochádzalo k ich poškodeniu. V minulosti sa už stalo, že vyvrátené choré stromy poškodili aj niekoľko náhrobkov. Z týchto finančných prostriedkov bola väčšina určená na ošetrovanie a údržbu historickej zelene, stromolezeckou technikou, arboristické rezy, ťahové skúšky, dynamické väzby a podobne. Okrem úpravy zelene sú vyčlenené finančné prostriedky určené aj na obnovu hrobov. Taktiež boli udržiavané 4 z mestských hrobov v pamiatkovej podstate. Na správe národného cintorína sa okrem mesta Martin podieľajú aj ďalšie inštitúcie. Národný cintorín v Martine pozostáva z viacerých hrobov v pamiatkovej podstate, pričom nie všetky sú v údržbe mesta Martin. Svoju správu nad určitými hrobmi vykonáva Národná knižnica, Matica Slovenska a zvyšné hroby udržiava mesto Martin. Rok 2020 zamával nielen s každým z nás bez rozdielu, ale jednoduché to nemali ani primátori miest či starostovia obcí. Tí museli prakticky zo dňa na deň prestať pracovať na spoločne stanovených prioritách, zatiahnuť ručnú brzdu a všetky snahy zamerať na ochranu svojich obyvateľov. Inak tomu nebolo ani v neďalekých Turanoch. To, čo priniesla pandémia, ozaj nikto neočakával. Takže sme aj mnohé dobré nápady museli škrtnúť, respektíve sme sa to snažili urobiť, keď sme vedeli, že nám teda finančné prostriedky to umožnia. Rok 2020 bol naozaj ťažký. Bol ťažký pre samosprávy, bol ťažký určite aj pre občanov, bol ťažký pre základné školy, materské školy. Riešili sme množstvo neočakávaných situácií, a skutočne aj tie rozhodnutia, dokážem tvrdiť, že predchodcovia alebo ani iní primátori v minulosti takéto neprijímali. Neboli sme na to možno pripravení, ale dokážem tvrdiť, že sme to zvládli. Aj v Turanoch muselo vedenie obce mnohé naplánované akcie zastaviť, mnohé veci odoprieť a všetku svoju pozornosť podriadovalo zvládnutiu náročnej situácie. Napriek tomu v rámci finančných možností a vo všetkej skromnosti sa im predsa len niekoľko dôležitých úloh podarilo zabezpečiť. Mnohokrát ma mrzelo, že sme museli tých našich spoluobčanov, hoci sme ich chápali, aj odmietnúť v mnohých prípadoch, o ktoré nás žiadali, že by súrne potrebovali. Ale aj napriek týmto skutočnostiam môžem povedať a hrdo povedať, že sa nám podarilo napríklad dokončiť ambulanciu pre všeobecného lekára. Bude naozaj na špičkovej úrovni. Podarilo sa nám zaasfaltovať 3 ulice. Podarilo sa nám opraviť viacej zatekajúcich striech. Podarilo sa nám pekné veci na štadióne, v základnej škole. Podarilo sa nám získať finančné prostriedky na obnovu kotolne, na biomasu, ktorú sme aj úspešne dokončili.
a že sa tam zlepší situácia s kúrením. Toto ale bolo len stručné zhodnotenie uskutočnených aktivít. V skutočnosti tých menších, ale nemenej dôležitých, bolo vykonaných oveľa viac. Za všetkým pritom podľa slov primátora treba hľadať predovšetkým chuť, napriek nepriazni napredovať, no a tu vedenie mesta spolu s poslancami rozhodne mali. Milí diváci, v článku aktuálneho vydania Martinských novín je uvedená informácia, že daň za psa je potrebné uhradiť do konca januára. Toto však platilo iba do konca roka 2011, a teda ide o chybnú informáciu. Na základe všeobecne záväzného nariadenia mesta Martin v súčasnosti platím, že všetky miestne dane, teda daň za psa, daň z nehnuteľnosti, poplatok za komunálny odpad, je potrebné uhradiť až po doručení platobného výmeru. Platobné výmery pritom budú obyvateľom mesta postupne doručené. Tam daňovníci nájdú všetky potrebné informácie. Za uvedenú chybu sa ospravedlňujeme. Zároveň upozorňujeme daňovníkov, že do konca januára je potrebné podať daňové priznanie k dani z nehnuteľnosti. Viac informácií je možné nájsť na webovej stránke mesta Martin. Televízia Turiec prechádza zmenami a prináša niekoľko noviniek. V jej doterajšej histórii ponúkala len niekoľko formátov, a to spravodajstvo, aktuálnu tému, dokument z výmenej siete či priame prenosy mestských zastupiteľstiev. Čas a najmä odozvy divákov ukázali, že takáto programová štruktúra vysielania častokrát neumožňuje prinášať verejnosti aktuálne informácie, a to hlavne čo sa týka samotného spravodajstva. Práve preto sme od aktuálneho roka pristúpili k rozšíreniu licencie, aby sme vám diváci mohli priniesť viac zaujímavých reportáží, postrehov, rozhovorov či diskusií z rôznych oblastí života. Postupne budeme do našej programovej štruktúry pridávať ďalšie formáty. Okrem tradičného hlavného spravodajstva vysielaného v premiére trikrát do týždňa, novinkou bude relácia Stalo sa. Tá bude zahŕňať informácie, ktoré sa nedostali do hlavného spravodajstva z dôvodu, že sa konali po uzavierke hlavnej relácie. Takto sa informácie dostanú divákovi skôr ako v nasledujúcom hlavnom spravodajstve. Ďalej pripravujeme blog s názvom Otvorená samospráva, v rámci ktorého bude primátor mesta odpovedať na otázky obyvateľov, a priestor v ňom bude vyhradený aj informáciám z činnosti výborov mestských častí či komisií pri mestskom zastupiteľstve. Ďalšou novinkou bude relácia s názvom Región. Tam ponúkneme priestor starostom obcí, aby nielen svojich obyvateľov informovali, čo sa v tej ktorej obci podarilo, respektíve plánuje uskutočniť. Prinesieme vám aj reláciu Kam v Turci, teda krátke videá približujúce turistické možnosti nášho regiónu. Súčasťou programovej štruktúry sa stane aj samostatná športová relácia. Ďalej vám budeme prinášať tipy na nasledujúci víkend či filmové okienko s ukážkami pripravovaných premiér na filmovom plátne. Nezabudli sme ani na milovníkov histórie, prinesieme aj právnické či zdravotné okienko, kde sa budeme odborníkov pýtať na aktuálne informácie. Súčasťou budú aj diskusie na rôzne témy, rozšírené informácie, a mysleli sme aj na najmenších divákov, a postupne každú nedeľu do poludnia zaradíme reláciu pre deti. Samozrejme, naďalej budeme prinášať aj priame prenosy mestských zastupiteľstiev. Milí diváci, do zmeny programovej štruktúry sme pristúpili s jediným cieľom – dostať sa bližšie k vám, byť vašou súčasťou a každodenným spoločníkom. Budeme radi, ak sa vy sami obrátite na nás so svojím problémom, a my budeme za vás hľadať riešenie. Budeme radi, ak nám pošlete námet, zaujímavý tip na reportáž či profil zaujímavých osobností, radi ich zmapujeme, spracujeme a priblížime ostatným. Jednoducho chceme byť televíziou o vás a pre vás. Pracovníci Horskej záchrannej služby v nebezpečnom teréne horských oblastí nasadzujú vlastné zdravie a životy, aby pomohli a zachránili iných. Táto zimná sezóna je však iná ako tie ostatné. Lyžiarske vleky stoja a v podstate do týchto dní napadlo na horách oveľa menej snehu ako inokedy. Čo sa týka Martinských holí, pravda je, vleky šli jeden deň, potom prišla ten lockdown, uzavera, ale čo sa týka návštevnosti Martinských holí, je veľmi vysoká, čo sa čudujeme. Parkoviska sú plné, je tam veľa snowboardistov, skialpinistov, sankárov. V čase sprísnených opatrení prúdia teda peši na Martinské hole stovky ľudí. Mnohí z nich majú aj potrebnú turistickú výbavu do hôr, ktorá zabraňuje spôsobeniu úrazu. Čo chodia na pešo, tak vlastne doteraz bolo do dneska do polovice cesta dosť vyľadnená, ako pri tom mrazi, ale ľudia sú už poučení, majú tie mačky, tie
reťazkové, čo bohate stačí. Ale čo sa týka urzosti, je malá. Vážne, čo sú úrazy, to sú také odreniny, udretia, buchnutia, zlomeniny a také zatiaľ sme nemali. V poslednom období zaznamenávajú rozmach snežné skútre. Ich hluk a šantenie však mnohých turistov nenadchýna. Troška robia problém skútristi a títo, čo majú tieto pásové štvorkolky, niektorí chodia dosť bezohľadne, ale zatiaľ úraz sa s nimi nestal, ale je to asi otázka času, keď sa niečo také stane. Často je na turistických chodníkoch smerom na Martinky vidieť jazdcov na bicykloch s elektrickým pohonom, ktorých neodradí ani náročný terén a ani sneh. Ja myslím si, že ten bicykel na tom snehu, oni majú síce aj tie balónové duše, také tie široké, ale keď to valia, tak nie je to až také ovládateľné, ja si myslím, nie som nejaký odborník na bicykle, ale mali by tiež asi troška byť ohľaduplnejší poči chodcom a na pešo idúcim turistom. Prácu záchranárov ovplyvňuje počas zimy aj tom, že sa príliš skoro stmieva. Dôležité je počasie, ktoré sa môže z minúty na minútu meniť. Ak je vietor, nový sneh, tak je to čo ťažšie, ale keď je pekne počasie, ako bolo do včera, vlastne tak aj tá záchrana to ľahšie a dajú sa použiť aj vrtuľník. Používame, buď ako sa dá, buď skútre, štvorkolky, no, vozidlo, takéto terénne rover, ale väčšinou, čo sa týka veľkej Fatry, chodíme na pásoch, na lyžiach, lebo iná dostupnosť tam není, to sú všetko strmé svahy, kde sa inakšie nevieme dostať len na pešo. Branislav Černák odporúča všetkým turistom pozrieť si ráno počasie, vyraziť skoro ráno do hôr a poriadne sa na túru vystrojiť. Dôležité je nepreceňovať svoje sily. Keď ide niekto do voľnej prírody, ak nemá pásy alebo lyže šlapacie, ide buď na bežkách, na to sú tiež není, treba na to si nájsť tej stopy, ako je skalka alebo trate. A keď nemá, ide na pešo, drve sú snežnice, hlavne keď je teraz ešte ten sneh, tá kosodrevina, čučorečie, není sadnuté, človek sa prepadáva, borí sa po kolena, preto treba väčšiu plochu a na to sú dobre tie snežnice alebo tieto pásy. Horskí záchranári podstupujú aj preskúšanie odbornej spôsobilosti vo všetkých ich činnostiach. Lezenie, kondičnú túru a plus všetky tieto technické veci ako transporty, zvozy, všetku činnosť, čo vlastne robíme, to máme každé 2 roky takéto preskúšanie. Pracovníci Horskej záchrannej služby pôsobia v oblasti Veľkej Fatry, v častiach Nízkych Tatier a Chočských vrchov. Sánkárske úrazy riešili túto zimu tiež na Skalke a na Donovaloch. Samostatne zárobkovo činné osoby si od nového roku už tradične siahnu hlbšie do vrecka. Dôvodom je rast minimálneho vymeriavacieho základu a tým aj zvyšovanie minimálnych odvodov. Minimálne zdravotné odvody živnostníka vzrastú zo 70 eur a 91 centov na 76 eur a 44 centov a minimálne mesačné odvody do sociálnej poisťovne zo 167 eur a 89 centov na 180 eur a 99 centov. Po novom by si mal živnostník na odvodoch zaplatiť spolu takmer 260 eur. Po novom je minimálny prídavok pre samoplatiteľov a samostatne zárobkovo činné osoby vo výške 76 eur a 44 centov, pre samoplatiteľov so zdravotným postihnutím, respektíve samostatne zárobkovo činné osoby so zdravotným postihnutím, je minimálny prídavok na poistné vo výške 38 eur a 22 centov. Minimálne poistné pre povinne poistenú SZČO od januára 2021 bude vo výške 180 eur a 99 centov. Oproti minulému roku to znamená zvýšenie o 13 eur a 10 centov. Živnostníci sa nemusia obávať, že by sa nedozvedeli o novej výške poistného. Sociálna poisťovňa im túto informáciu pošle počas januára tohto roku aj písomne. Poistné v novej výške za január prvý raz živnostníci zaplatia do 8. februára tohto roku. V januári totiž platia ešte poistné v starej výške za december 2020. Poisťovne zároveň upozorňujú poistencov a zamestnávateľov, aby venovali pozornosť svojim platbám a vyvarovali sa nesprávne uvádzaným identifikačným údajom a aby sledovali zmeny vo výške vymeriavacích základov a s tým súvisiacich odvodov. Poisťovňa dlhodobo informuje platiteľov poistného o najčastejších chybách pri platení odvodov, ktoré platiteľom môžu spôsobiť neskoršie problémy napríklad zaradením do zoznamu dlžníkov. Najčastejšou chybou pri platbe je nesprávny variabilný symbol. Tento symbol je veľmi dôležitý pre sociálnu poisťovňu, aby automaticky spárovala platbu s platiteľom. Ďalšou chybou je, že niektorí živnostníci si neupravia trvalý príkaz banke a poistné naďalej platia v starej výške. Takto im zbytočne, z nepozornosti, vzniká nový dlh. Zároveň chceme upozorniť SZČO na ďalšiu situáciu s platením poistného, ktorá nastala v súvislosti s pandémiou. Tí živnostníci, ktorí podali daňové priznanie za rok 2019 až po 31. marci 2020, mali odklad daňového priznania.
Im sa trvanie sociálneho poistenia, vznik respektíve jeho zánik, posúdi až k 1. februáru 2021. Aj týmto SZČO, potom následne sociálna poisťovňa, písomne oznámi všetky informácie o poistnom, a to v termíne do 22. februára 2021. Cieľom novej colnej európskej legislatívy je zrovnoprávniť trhové podmienky a ukončiť zvýhodnený dovoz zásielok z krajín mimo Európskej únie. Ak v súčasnosti nakupujete tovar napríklad z Číny, daň na zásielky do hodnoty 22 eur neplatíte. Daň sa uplatňuje na tovar od 22 eur a clo na zásielky od 150 eur. Od tohto roku bude platiť však zmena. Prijatím novely zákona o dani z pridanej hodnoty sa ruší oslobodenie od tejto dane pri dovoze zásielok z tretích krajín aj v prípade, ak ich hodnota je nižšia ako 22 eur. Upozorňujeme, že táto zmena začne platiť od 1. júla tohto roka. Pôvodne mala táto zmena platiť od januára 2021, ale z dôvodu pandémie bol termín posunutý. Znamená to, že tovary s hodnotou do 22 eur, dovezené na Slovensko do 30. júna 2021, budú ešte v režime oslobodenia. Ak si však zákazník objedná tovar napríklad cez internet po 1. júli tohto roka, ktorého hodnota je nižšia ako 22 eur, bude musieť po novom okrem ceny tovaru zaplatiť aj DPH. Zrušenie oslobodenia sa bude týkať právnických, ale aj fyzických osôb, a teda bežných občanov, nepodnikateľov, ktorí si objednávajú tovar cez internet z územia tretích štátov. Typickými príkladmi sú napríklad nákupy z AliExpressu, objednávanie tovarov z Číny či Ameriky. DPH sa bude musieť zaplatiť buď colným orgánom pri preclení tovaru, alebo sa zaplatí priamo pri objednaní tovaru. Clo sa vyráta pri zásielke, ktorej hodnota presiahne 150 eur. Oslobodenie od cla však nemožno uplatniť na alkoholické nápoje, parfémy a toaletné vody, tabak a tabakové výrobky. V praxi to znamená, že niektoré zásielky môžu byť oslobodené od cla, ale DPH musí byť zaplatené v plnej miere z colnej hodnoty tovaru. V súvislosti s týmito zmenami ponúkla Slovenská pošta svojim klientom novú službu. Ide o zastupovanie klienta v colnom konaní. K dnešnému dňu využilo takmer 24 tisíc zákazníkov fyzických osôb. Takmer s určitosťou môžeme povedať, že sa záujem o službu bude v nasledujúcom období zvyšovať. Vzhľadom na legislatívne zmeny, ktoré vstúpia do platnosti k 1. júlu 2021, odkedy sa rozširuje povinnosť podávať colné vyhlásenie pri dovoze z krajín mimo Európskej únie aj na zásielky nízkej hodnoty do 22 eur, bude zastupovanie v colnom konaní využívať viac klientov. Existuje aj možnosť, že sa adresát bude zastupovať v colnom konaní sám. Ak sa adresát v colnom konaní zastupuje sám, ide o pomerne zložitý postup a vyžaduje si určitú zručnosť a znalosti, preto sa väčšina fyzických osôb necháva zastupovať rôznymi špedičnými spoločnosťami zameraných na colné prerokovanie zásielok alebo využije široko dostupné služby Slovenskej pošty. Ak sa klient rozhodne vybaviť si potrebné záležitosti na preclenie sám, potrebuje na to občiansky preukaz s elektronickým čipom a kvalifikovaný elektronický podpis. Ďalej je potrebné zaregistrovať sa do dvoch rôznych systémov finančnej správy a doplniť osobné údaje do Centrálneho registra Finančného riaditeľstva Slovenskej republiky i ďalšie náležitosti.